Vážené dámy, vážení páni, predkladáme návrh zákona, o ktorom sa bude za chvíľu rokovať, ktorého cieľom je postupne začať napravať deformácie v sociálnom systéme. Deformácie v tom zmysle, že zdravý sociálny systém má za cieľ motivovať k nejakému typu správania a samozrejme pomáhať tým, ktorí tú pomoc potrebujú. Ale pokiaľ sa nám rôznymi dlhodobými zásahmi pretvorí takým spôsobom, že pre veľkú časť obyvateľstva sa dá, aj keď nie komfortne, ale primerane žiť na základe príjmu zo sociálnych dávok, ktorý je veľmi podobný príjmu, ktorý majú iní občania z práce, vedie to k tomu, že tí, ktorí zo sociálnych dávok takýmto spôsobom sa naučili dlhoročne fungovať, nemajú záujem o prácu. Nemajú záujem o tom prácu si hľadať, udržať si ju, pokiaľ si ju nájdu. A fungujú len ako rodiny zakvačené na sociálnych dávkach. Tento spôsob života sa potom opakuje, kopíruje, vyrastajú nám nové a nové generácie, ktoré napríklad prostredníctvom zväčšujúcej sa rodiny a rastu počtu detí si zabezpečujú príjem. Tento návrh zákona, novely zákona o rodičovskom príspevku mení tento princíp a mení ho takým spôsobom, že stanovuje podmienky pre plné priznanie, pri priznanie plnej výšky rodičovského príspevku. Tou podmienkou je, že aspoň jeden z rodičov musí pracovať aspoň 270 dní počas 4 rokov, alebo študovať, alebo mať ukončenú školu, alebo venovať sa inej činnosti, ktorá zabezpečuje príjem prostredníctvom práce, respektíve má prácu v čase žiadosti o rodičovský príspevok. To znamená aj tí, ktorí nemajú 270 dní odpracované, ale v čase požiadania o rodičovský príspevok budú mať riadny pracovný pomer, tento nárok v plnej výške im vzniká, avšak keby prácu po pár dňoch stratili, samozrejme, a začne platiť to, že rodičovský príspevok sa znižuje. Pri druhom návrhu zákona, ktorý rieši príspevok pri narodení dieťaťa na prvé, druhé a tretie dieťa, tzv. Pôrodné, sa v prípade nesplnenia týchto podmienok uvedený príspevok nebude vyplácať vôbec. Veríme, že takýmto spôsobom, že to bude prvý stavebný kameň, musia nasledovať ďalšie zákony, ale že sa nám podarí predovšetkým výrazne odlíšiť ľudí, ktorí pracujú a majú príjem z práce, tak, aby mali vyšší čistý príjem oproti tým, ktorí tak nerobia, a motivovať tých, ktorí dnes boli zmierení s tým spôsobom života zo sociálnych dávok, aby si prácu hľadali, nachádzali a aby sa pre nich viacej oplatila. Ďakujem. Pre mňa veľmi silnou motiváciou pre tento zákon bola vlastne mladá nastupujúca generácia. My, čo žijeme na východnom Slovensku, vieme, že sa nám veľmi zhoršuje situácia u mladej generácie. Máme obrovské množstvo ľudí, ktorí skutočne majú víziu žiť zo sociálnych dávok. Veľmi pekne to pomenovala riaditeľka jednej školy u nás na konferencii, ktorú sme mali v Polomke, že deviatačky, je to riaditeľka základnej školy, že deviatačky u nej, ak nie sú tehotné alebo nemajú niekoho, s kým by mohli veľmi rýchlo otehotnieť, tak úplne trpia frustráciami. Proste je to normálny stav v 15 rokoch založiť rodinu a vlastne žiť z týchto sociálnych dávok. Priznal aj to, že vlastne na otázku, a prečo by sa mali učiť a prečo by mali nejakú školu skončiť, je im veľmi, veľmi ťažko odpovedať, lebo tie dávky sú skutočne také, ako by pracovali. To, že sme zaviedli systém, že automaticky, kto ukončí nejakú strednú školu, teda včetne učilišťa, kto sa za niečo vyučí, tak už potom pre ňoho neplatí tých 270 dní, ale automaticky má splnené podmienky absolvovaním školy, dávame motiváciu na to, aby si najprv urobili aspoň to učilište, získali aspoň nejakú kvalifikáciu a potom zakladali rodiny. Lebo dnešný systém, kde nám deti rodia deti, kde si deti zakladajú rodiny
a žijú zo sociálneho systému, je absolútne neudržateľný. A najhoršie je to, že je to už druhá generácia, ktorá nám takto vyrastá. Čiže znovu opakujem, veľmi dôležitý je ten moment motivácie, že bude sa aj na tom, aj pri tom založení rodiny, aj pri tej, na tom rodičovskom príspevku, pri narodení dieťaťa, bude sa mať lepšie ten, kto najprv získal nejakú kvalifikáciu a tak vlastne mal rodinu. Druhá veľmi podstatná vec je, čo chcem zdôrazniť, veľmi podstatná, netýka sa to nejakých súčasných mamičiek a netýka sa to nejakej mamičky, ktorá je tehotná teraz. Účinnosť zákona je od 1. júla 2012. Je to na schvál urobené, aby nikto nemohol povedať, že proste nevedel o tom, nepočítal s tým. Čiže nedotýka sa to absolútne nikoho, kto už čaká dieťa a pripravuje sa na rodičovské. To chcem veľmi zdôrazniť. Je treba povedať, že táto novela zákona sa bude týkať maximálne 8 tisíc ľudí podľa našich prepočtov, 8 tisíc rodín, aby som upresnil. Avšak sa pripravuje do pléna Národnej rady aj pozmeňujúci návrh kolegu poslanca, ktorý, ak by bol schválený, tak by sa to týkalo len 2-3 tisíc rodín, nakoľko by sa to zmiernilo. A dôležité je to, že tým zabránime zvyšovanie príjmu. Takouto cestou. Ďakujem. Nech sa páči, prísok pre vaše otázky v teatri. Vedia Štefana Učila v teatri. Ja by som sa chcela opýtať, kde je záruka toho, že na to nedoplatia aj ľudia, ktorí by naozaj chceli pracovať, ale jednoducho nemajú šancu napríklad hlavným dojnať pracovať. Prvom, môžem? Ja to na to odpoviem, jak človek, ktorý je z kraja, kde je najvyššia nezamestnanosť vlastne, a kde je táto oblasť. Každý takýto sociálny program, to si povedzme úprimne, motiváciu štátu, lebo povinnosťou rodiča je sa starať o dieťa. To moje deti, a mám ich tri, sú moje deti, nie štátne deti, nie je povinnosťou štátu sa starať, ale štát opačne má tendenciu motivovať práve cez programy, napríklad týchto 25 tisíc korún, keď mám povedať v starom. Čiže je tu otázka, či štát má motivovať ľudí, ktorí sú sociálne na tom tak zle, že nemôžu si dovoliť dieťa, aby mali ďalšie deti. To je prvá vec. Druhá vec je, čo som povedal, zákon platí až o rok. Čiže nedoplatí na to nikto, kto má dnes ten stav, kto dneska čaká dieťa alebo mal. Čiže kto plánuje mať rodinu, bude vedieť, v akej je situácii. Na čo bude mať nárok a nebude mať. Stále hovoríme teraz o ľuďoch, ktorí plánujú mať rodinu. A to si treba uvedomiť. Nie o ľudí, ktorí čakajú deti, alebo majú, alebo sú na rodičovskom. Čiže on pri plánovaní rodiny musí vedieť, či splnil tieto podmienky, alebo nie. A je otázka, či štát má, ako aj finančne, napríklad tým 25 tisícmi, motivovať ľudí, ktorí si vlastne celý život nielenže našli prácu, lebo ten zákon sme tu taký mali. My sme mali zákon, donedávna ešte pred rokom platilo, že žena, čo si platila poistku, tak mala dvojnásobok ako tá, čo neplatila. Tento zákon je tisíckrát liberálnejší. Ten hovorí o tom, že ak hocikto z nich pracoval, ten hovorí o tom, ak študoval, čo tam ten zákon neurobil, postihol aj študujúcich, ak ukončil školu, dokonca ak ukončil učilište, všetci títo majú nárok. A preto sme napríklad zmenili ten systém, ktorý tu naozaj už bol, kde sa počas 3 rokov požadovalo 270 dní. A sťahovalo sa to len na matku. My sme to rozšírili na 4 roky. Krízu, pokiaľ hovoríme o ľuďoch, ktorí boli zasiahnutí krízou, krízu tu nemáme 4 roky. Kríza je tu 2 roky. Takže preto sme natiahli to obdobie čo najďalej do minulosti, aby naozaj odrážalo reálny spôsob života, ktorý daná rodina viedla. A zaviedli sme pravidlo, že aspoň jeden z rodičov. A rodina, kde ani jeden z rodičov, ani otec, ani matka, počas 4 rokov, aspoň príležitosne nepracuje, nie je celkom zdravou rodinou.